Ja. Dobre, pôjdeme do Božieho slova a tak ako Miňo, Miro, každý pokračoval, ja budem pokračovať v dobrých veciach, ktoré som aj naposledy hovoril. A ja som hovoril som o synovstve a trošku som sa hýbal v liste Židom a veľa vecí tam ku mne hovorilo a veľa vecí sa ma tam z toho nejako dotklo. Takže pôjdeme, budeme hovoriť o synovstve, budeme hovoriť o viere, budeme hovoriť o podstate, pretože napríklad ten list Židom na viacerých miestach vypichuje, že čo je tá podstata. Hej, napríklad hovorí Židom 1.3, že ten syn, že Boží syn, že Pán Ježiš Kristus, že on je tou Božou podstatou, že on je tým charakterom. Čiže v tom zjavení syna, toho synovstva, je nejaká podstata, ktorú nám Boh chce ukázať. A potom napríklad je napísané, že podstatou je viera. Hej, že viera je tá podstata toho, na čo sa nadejame, že to je ten základ, a teda viera v Božieho syna. Viera v to, čo tento syn hovorí do nášho života, že toto sú tie kľúčové veci. A potom možno tretia zmienka tej podstaty je ešte to, že tú vieru v tohto Božieho syna, tú podstatu viery musíš zachovať pevnú až do konca. Amen. Že my žijeme vierou a že vlastne Biblia zjavuje, že neexistuje iná alternatíva, že neexistuje iný životný štýl, ktorý by sa Bohu páčil. Boh nás povolal k tomu, aby sme žili vierou. Amen. Aby sme žili v tom synovstve a napríklad v Židom, neviem, či 12, či 11 je napísané, že Ježiš je zakladateľom viery, že on je knieža viery, že on jednoducho priniesol to zjavenie, že je zakladateľ a nejaký dovršovateľ viery, čiže cez neho prišlo to zjavenie, že ako my žijeme vierou, ako sa páčime Bohu, ako a mnohé veci aj bratia spomínali. Čiže chcem hovoriť o podstate novej zmluvy, ktorú v podstate priniesol Ježiš a že aké sú to mimoriadne veci. Že aký mimoriadný proste tá podpora, ktorá prišla a to postavenie, tá pozícia, to, ako my môžeme žiť, že Božie slovo hovorí, že nič lepšie už nepríde. Amen. Že už nepríde žiadna nová zmluva, nepríde nejaký lepší Svätý Duch. Jednoducho Boh nás tak zabezpečil a také skvelé veci pre nás pripravil a urobil a dal nám tú identitu a dal nám naozaj, že vieru a Ježiš ukázal, že ako je možné žiť touto vierou. Že ako žije taký syn. A ešte keď som sa teraz trošku pripravoval, tak som sa nejako dostal do toho príbehu, keď sa Ježiš premenil na tej hore. A bol to nejaký mimoriadny zážitok, hej, že proste zobral pár učeníkov, vyšli nahoru a zrazu sa celý premenil do slávy. A dokonca mal tam nejaké stretnutie že s Mojžišom a s Eliášom, hej. Že, a teraz zober si, že čo to muselo byť, že aké to muselo byť slávne, že zrazu, a teraz pozri, že Mojžišovi, keď Mojžiš sa stretol v starej zmluve s Bohom, tak mu žiarila tvár. Ale Ježiš sa premenil celý do slávy. Úplne celý žiaril a do toho prišiel ten hlas, ktorý povedal, že bol tam Mojžiš, Eliáš a bol tam Ježiš a Boh povedal, otec povedal, toto je môj milovaný syn, jeho poslúchajte. Že bola tam taká Božia sláva, taká Božia sláva tam bola na tom synovi, na tých slovách, že Peter, že na jednom mieste napísal, že oni nevedeli, ako majú na to zareagovať. Ale viete, čo povedal? Že Pane, dobre nám tu je. Chápeš? Že v Božej sláve je dobre. To je niečo podobné, ako keď povedal, že ku komu by sme išli. Veď ty máš slova večného života. Že nemáme, kam by sme šli, proste je nám s tebou dobre. A toto je to synovstvo, toto je tá viera, že my sme ľudia, ktorí žijeme v Božej sláve. A, no a zároveň, ale bola tam tá reakcia, že oni boli zároveň z toho takí vyľakaní. Že trošku sa aj báli, pretože Božia sláva, to je taká mimoriadna vec. Že človek vie tomu taký rešpekt, takú vážnosť, lebo to, čo Boh a Ježiš pre nás priniesol, tú slávnu, proste novú zmluvu, proste tú účasť Svätého Ducha a to, čo Boh robí a jeho slovo, ktoré znie k nám a to synovstvo, ktoré patrí tebe a mne, to sú mimoriadne veci. To ani trošku nie je obyčajné. To nie je také všedné. Amen. Takže toto sa ma tak dotklo, že znova proste otec prehlásil o Ježišovi, že toto je môj milovaný syn. Že on prináša tú slávu a že my môžeme v tejto sláve žiť. Môžeme ho nasledovať. Amen.
No a to je niečo podobné, čo je napísané v 2. Korintianom 3, kde sa píše naozaj aj o Mojžišovi. A ja som to už aj minule spomínal, že a na viacerých miestach a v podstate celý ten list Židom porovnáva tú starú a novú zmluvu a hovorí, že určité veci ako keby sa zmenili, že my už napríklad nežijeme v nejakom otrockom strachu alebo niečo podobné, ale že to, čo prišlo pre nás, že to, v čom my žijeme, a že tá viera, ktorú priniesol Ježíš, že to je niečo skvelé, niečo, čo je pre každého. Dobre, poďme do tej 2. Korintianom 3 a tam vám chcem ukázať nejaké veci. Takže je to o synovstve, je to o viere, je to o tom, že Ježíš je tento knieža viery. A teraz pozri, Biblia hovorí, že my všetci bežíme ten beh. A hovorí, ale že ten beh, keď bežíš, že ty sa máš sa pozerať na toho Ježiša. I napriek tomu, že máme veľký oblak svedkov a je veľa ľudí, ktorí žili vierou a proste v Židom je to napísané, je tam celá galéria hrdinov viery a predsa Božie slovo hovorí, že keď ty bežíš ten beh, tak sa máš pozerať na Ježiša. Máš sa pozerať na to, ako on žil, že v ňom je to zjavenie, že v ňom je tá podstata a potom celá tá Židom 12 hovorí o tom, že Boh nás vychováva a koučuje, aby z každého jedného z nás proste vyformoval takého človeka viery. Človeka, ktorý chodí s Bohom. Človek, ktorý prijíma tie Božie myšlienky a jednoducho dôveruje Pánovi. No ale čo som chcel ešte ukázať v tej 2. Korintianom 3, tak tam znova sa tam hovorí a porovnáva tam starú zmluvu a novú zmluvu. Hovorí, že stará zmluva a nazývajú, že to bola služba odsúdenia, že aj tá bola slávna. Že aj Mojžišovi žiarila tvár, ale Mojžiš urobil takú vec, že to nejako zakryl. A Biblia hovorí, že máme robiť nie ako Mojžiš, ale hovorí, že my máme schopnosť sa vzhliadať Božej sláve. Chápeš? Že my, ktorí sme sa obrátili k Pánovi, máme priamy prístup do Božej prítomnosti a skrze Svätého Ducha sme otvorení a prichádzame k nemu a pozeráme sa v jeho sláve. A v tej sláve sa odohrávajú tie slávne veci. Tam Boh tebe hovorí. A tam je napísané, a môžeme to aj prečítať, že Pán je duch a kde je duch Pánov, tam je sloboda. My všetci odostretou tvárou vzhliadame sa sláve Pánovi ako v zrkadle a meníme sa na ten istý obraz od slávy k sláve. Takže toto je to mimoriadne nové zmluvy, že poprvé, že je to pre každého. Že každý človek, ktorý sa obrátil k Ježišovi, môže prichádzať do Božej prítomnosti a tam sa môžeš meniť. Tam môžeš žiť v Božej sláve a pozri, nie je to podľa mňa primárne o tom, že keď prídeš do tej slávy, aj keď bol Ježiš tam s Mojžišom a s týmito ľuďmi, proste tam neboli nejaké, proste, že, a nemyslím si, že keď ty prichádzaš do Božej slávy, že tá zmena je v tom, že Svätý Duch ti začne ukazovať, toto je zlé, toto je zlé, toto je zlé, toto je zlé, ale v tom zrkadle, ty nie, že uvidíš svoj reálny obraz, že aký ty si, ale že tam uvidíš, ako ťa vidí Boh. Tam ti Boh ukáže, presne to, čo Miro vraval, tú veľkosť. Boh ti tam ukáže tie myšlienky života. Tam ti ukáže to, čo je napísané v tej 2. Korintianom 3, že on ťa uschopnil, že on ťa učinil schopným služobníkom novej zmluvy. Že nie je myšlienky smrti, nie je myšlienky strachu, nie je myšlienky nejakého odsúdenia, ale že v tej Božej sláve tam je dobre. Tam my sa zmeníme. Tam ti on povie, ako ťa vidí. A teraz pozri, to je viera, že ty to príjmeš. Ty sa stotožníš s tým obrazom, ktorý ti Boh ukáže. A ty si uvedomíš, vidia, som schopný služobník novej zmluvy. Ja som služobníkom, ja som diakonom Svätého Ducha. A táto služba je, tam je napísané, že je zvrchovane slávna. Je úplne, že nič sa s ňou nedá porovnať a keď porovná s ňou starú zmluvu, tak tá stará zmluva bola akože slávna, ale že to, čo máme my teraz, ten prístup, tá nová zmluva je o mnoho slávnejšia. Amen. A toto je pre synov. A počúvaj, to sú úplne mimoriadne veci. A potom tam je napísané, že práve preto, že my máme toto, práve preto, že my sme synovia, tak my používame veľkú smelosť. A pozri sa, toto musí vyrásť v každom jednom človeku. Že ja som synom, som uschopneným služobníkom a ja prichádzam k nemu v tej slobode. Chápeš? Sloboda. Proste tam je napísané, že kde je duch Pánov, tam je sloboda.
Ty sa meníš v tej slobode. Ty sa meníš v jeho prítomnosti. Ty sa meníš v tom, že on prichádza, on hovorí svoje slovo a ty ho príjmeš. Pozri, toto je viera. Že tam príjmeš ten obraz, to videnie a tú víziu, ktorú Boh hovorí o tebe. Amen. Že tam sa zboria tie myšlienky, keď človek niekedy príde a proste má rôzne ataky, má rôzne pochybnosti, má rôzne obavy, ale v Božej sláve tam proste Boh ti ukáže, že bude dobre. Tam ti Boh ukáže, ako ťa on vidí. Že ty si požehnaný muž a požehnaná žena. A toto je nová zmluva, bratia a sestry. Amen. Toto sú tie skvelé veci. A teraz pozri, ty keď sa zhliadaš tej Božej sláve, tak Biblia hovorí, že nielen to zmení teba, ale že ty vieš byť potom nositeľom tej Božej slávy. Tam je napísané, že keď máme túto službu, že tak sme si odriekli tých skrytých vecí, tých nečistých vecí. Odriekli sme si tie zlé myšlienky, tie zlé skutky, preto, aby sme boli nositeľmi tejto Božej slávy. Vieš, tak ako sa sláva odzrkadlila v tvári Mojžišovej, ale bola zakrytá, tak ona sa odzrkadluje v tvári Ježiša Krista. Ježiša, ktorý žije v nás. A pozri, vieš byť nositeľom Božej slávy. Amen. Vieš niesť to pomazanie, vieš niesť tú silu, vieš niesť proste tie mimoriadne veci, ktoré príjmaš od pána. Ale to som chcel povedať, že tá zmena neprichádza v tom, lebo chápeš, niekedy si myslíme, že Svätý Duch ťa bude usvedčovať, hej, alebo že ti bude ukazovať, ale pozri, teba usvedčuje tvoje svedomie a veľakrát ty vieš, že robíš tie zlé veci a tie treba zanechať. Ale Svätý Duch prichádza, aby v tebe vybudoval to myslenie viery. Aby ty si sa stotožnil s tým, ako ťa Boh vidí. Aby si uveril tomu, že ty si požehnaný človek. Že keď mu budeš slúžiť, že keď povieš svoje slova, takže Boh sa dotkne ľudí. A že tá sila Svätého Ducha proste je na nás. A pozri, týmto je silno charakteristická proste nová zmluva. Je to, Biblia dokonca hovorí, že to je poklad, ktorý my nosíme v sebe. Je to Božia sláva. Vieš, my už nie sme hriešnikmi, ale my sme synovia a tak ako na Ježišovi bola tá sláva, tak aj my túto slávu nosíme. Amen. Halelúja. Dobre, a poďme do listu Židom. Tu by som chcel viaceré veci nejako poukázať. A čiže keby som to ja mal nejako zhrnúť, že o čom je nová zmluva, alebo že čo je to zjavenie, tak to je to, že ty chodíš so Svätým Duchom, že žiješ v Božej sláve a si človekom viery. Proste, lebo Ježiš to ukázal. Hej, a teraz Božie slovo hovorí Židom 12, že on ako otec nás vychováva, vychováva nás a dokonca napísané, že každého, koho prijíma za syna, že ho nejako švíhá dokonca, hej, a takéto veci. A teraz vieš, čo to znamená? Hej, že napríklad Copeland hovorí takú myšlienku, že Boh je otec duchov, čiže on nešvíhá tvoje telo. Vieš, tú zadnú časť tela, po tej ťa švíhal tvoj otec, pravdepodobne. Ak si mal dobrého otca. Ale Boh je otec duchov. On švíha tvojho ducha. On hovorí svoje slovo. On hovorí svoje slovo, aby ťa viedol. On hovorí svoju víziu do tvojho života. Napríklad hovorí, že neboj sa, že nezomrieš. Že pôjdeš hore. Že bude to lepšie. Alebo proste, že ja sa o teba postaram. Nebudeš chudobný. Nezomrieš v chudobe. Ale ja mám pre teba požehnanie. No a teraz on ako otec kázni svojich synov, pozbudzuje ich, hovorí k ním svoje slovo a teraz Božie slovo hovorí, že to správne je, že ty príjmeš tú výchovu od pána, že ty sa mu podáš, že ty sa mu odozdáš a jednoducho príjmaš proste jeho myšlienky, príjmaš jeho slovo a zachováš tú podstatu viery. Čiže začal si vierou a učíš sa dôverovať pánovi. V každom jednom období, v každej situácii, v každej možno nejakej skúške, proste Boh ťa trénuje k tomu, aby si bol tiež súčasťou tých hrdinov, ktorí žili vierou. Amen. Ježiš je zakladateľ viery. Biblia hovorí, a v Židom je to napísané, že bez viery nie je možné páčiť sa Bohu. No, a ja sa chcem k tomu nejako dostať. Čiže hovorí, že je tam aj táto výchova a že Boh ťa bude pozbudzovať, Boh bude posílať svoje slovo a všetko to bude robiť s tým cieľom,
aby v tvojom srdci vyrástla viera. A teda, že čo je viera? Biblia hovorí, že viera je tá podstata, že viera je tým základom a hovorí, že viera je vnútorné presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia. Hej? Čiže pozri, sú to veci znova, ktoré nie sú také hmatateľné. Hej? Že sú to veci, ktoré sú dokonca neviditeľné. Biblia hovorí v Židom 11, že nie z viditeľných vecí povstalo to, čo sa vidí, ale z tých neviditeľných. A pozri, viera to je taká skrytá vec, ktorá sa potom vie nejako prejaviť, ale napríklad zober si, Miňo spomínal Abela Kaina, je tam Enoch napríklad, hej? A Enoch, viete, že Enoch chodil s Bohom a Biblia hovorí, že Enoch nevidel smrti, že bol prenesený, hej? Ale teda Božie slovo hovorí, že ešte prv, než bol prenesený, že ešte prv, než sa to stalo, takže že on dostal nejaké svedectvo, že sa páči Bohu. Čiže čo to bolo? Že ešte prv, než sa tie veci stali, v jeho srdci pulzovala viera. Boh sa na neho pozrel a povedal, že ty sa mi páčiš. Mne sa páči, že si človekom, ktorého srdci je viera. A nakoniec potom tá viera naozaj vyústila do toho, že to, čo on očakával, to, čo mu veril, tak to nejako prišlo do jeho života. Hej? A teraz poďme sa pozrieť na jedného, chcem vám ukázať jeden taký nie pozitívny príklad, ale myslím, že sa z toho vieme veľa z toho nejako zobrať, že Ezau, hej, že pozrieme sa na Ezava a teraz Biblia hovorí, že my musíme takým spôsobom žiť, že aby v našich životoch nevyrástli tie veci, ktoré vedia spôsobiť to, že človek sa stane takým nečistým. A pozri, Biblia nazýva Ezava, že bol taký, dokonca, že smilník. Hej? Ale nevidíš napríklad v Biblii, že by Ezau bol naozaj, že smilník. Hej, toto tam nevidíme. Ale vidíme, že bol, že žil nejako, že niečo spravil a Biblia v Novej zmluve hovorí, že bol nejakým nečistým, takým obecným človekom, ktorý to dosť výrazne nejako pohnojil. Hej? No a pozri, čo je o ňom napísané v Židom 12. Môžeme to prečítať od toho 15. verša. Dozerajúc, aby niekto nezaostával od milosti Božej, aby nevyrástol nejaký koreň horkosti a nenarobil nepokoja a trápenia a boli by ním poškvrnení mnohí. Aby nebol niekto smilník alebo obecný alebo nečistý, ako bol Ezau, ktorý za jeden pokrm predal svoje prvorodenstvo, lebo viete, že keď aj potom chcel zdediť požehnanie, bol odvrhnutý, lebo nenašiel miesta obratu mysle u svojho otca, hoci to aj so slzami snažne hľadal. Čiže pozri si, zober si, že Ezau, hej, čo povedal Ezau, keď jeho brat ho chcel pripraviť a pripravil ho to prvorodenstvo. Vypýtal si tú šošovicu a on hovorí, že na čo mi to je? Že predaj mi prvorodenstvo. On hovorí, že dobre, na čo mi to je? Že aj tak idem zomrieť. Chápeš? A teraz pozri, čo hovorí Božie slovo. Že tento Ezau, že pohrdol nejakými vecami, ale v podstate potom on aj tak to požehnanie chcel. Chápeš? Že Ezau pohrdol vierou, pohrdol svojou identitou, pohrdol v podstate Božím slovom, lebo on neprijal do svojho života myšlienky Božie, on neprijal myšlienky života, on nepovedal Jakobovi, že počúvaj, že ako ti ja môžem predať prvorodenstvo, však Boh má pre mňa veľké veci pripravené. Ja som prvorodený syn. Amen. Ja som prvorodený syn a počúvaj, predo mnou sú také fantastické veci. Ja ti nemôžem, to sa nedá predať. Čo si ty, si v pohode? Ako šošovica je síce dobrá, taká nakyslo, ale to je taká iná, ako to my robíme, však. ale jednoducho Biblia hovorí, že on pohrdol tým duchovným dedičstvom. Vieš, čo to znamená? Vieš, čo je takýto nečistý človek? To je zmaterializovaný človek. On, pre neho viera, pre neho Božie slovo, pre neho zasľúbenie nemá žiadnu hodnotu. On hovorí, tuto mi daj misu šošovice.
Tuto niečo, čo sa môžem dotknúť, čo môžem dať do úst, čo môžem cítiť, čo môžem niečo, toto ja chcem. A tieto veci ma netrápia, pretože bol, vieš čo, pretože bol nečistý, pretože nežil vierou, pretože nemal víziu od Boha. Chápeš? On nemal víziu. On nemal v sebe živé Božie slovo, ktoré by ho energizovalo, naplňalo a hnalo by ho dopredu a vral by, idem trhať levou, proste mám pripravené skvelé veci, idem do toho, svet na mňa čaká. Som súčasťou fantastického rodu a veľké veci. Proste Boh má pre mňa šťastnú budúcnosť. Ja nezomriem. Ja budem žiť. Moje deti, moji synovia, veci a tak ďalej. Čiže toto v ňom nebolo. A teraz pozri sa ten záver, že nie je možné zakúšať požehnanie a mať v sebe myšlienky smrti, mať v sebe myšlienky a videnie, ktoré hovorí, že v podstate ja vôbec neverím. Chápeš, že nie je možné mať neveru, čiže môžem povedať, že Ezau bol človekom neviery. Bol to a teraz pozri, že on nebol možno taký ten hriešnik, ako si my predstavujeme, že ten smilník, ale pozri, Biblia ho nazvala, že bol smilník. Ale vieš prečo? Lebo on pohrdol vecami, ktoré pre neho Boh mal. A teraz pozri, potom chcel požehnanie. Amen. A teraz chcel požehnanie a Biblia hovorí, že nebolo to možné. I napriek tomu, že to veľmi chcel, a dokonca veľmi plakal za tým, aby to mohol mať. A môžem povedať, že Bohom nehýbe to, že človek niečo chce. Bohom nehýbu tie emócie a Bohom nehýbu ani tie slzy. Pretože v jeho vnútri všetko kričalo, ja požehnanie nechcem. V jeho vnútri bola nastavená smrť. V jeho vnútri bol ten materializmus, ktorý hovoril, že ja chcem len niečo, čoho sa môžem dotknúť. Ale pozri, my sme synovia a dcery. My žijeme so Svätým Duchom. My žijeme v novej zmluve. My máme prístup. My máme kropenie Ježišovou krvou. My máme veľkňaza. A preto máme absolútne všetko k dispozícii, aby sme boli týmito ľuďmi viery. Aby sme proste jednak dobili svoju dušu. Aby sme ustanovili proste tie správne hodnoty, ktoré sa Bohu páčia. Aby ten duch synovstva sa v tebe hýbal a aby si povedal, že toto sú tie kľúčové veci. Ale ja chcem 100 euro. Tu mi daj šošovicu, tu mi daj misu šošovici. Ale čo, vieš si predstaviť, aký mal v sebe pocit, keď zjedol tú šošovicu? A vieš, čo najhoršie v stalej zmluve napísané, že on to zjedol, pohrdol a odišiel. Už to skoro ani nič ňom nerobilo. On ako keby úplne sa vzdal tých vecí, ktoré sú tak vzácne, ktoré sú tak kľúčové, ktoré sú tak dôležité, úplne extrémne dôležité. A on povedal, na čo mi to je? Božie slovo, na čo mi to je? Papier. Neviditeľné veci. Čiže čo chcem povedať? Že Boh nás vyučuje k tomu, aby my sme neboli zmaterializovaní nečistí ľudia, ale ľudia viery. Pozri, v živote Ezava vyrástli korene horkosti. Vyrástli v ňom korene, ktorým bola taká zášť, proste taký hnev, taká nespokojnosť a proste už dávno tam nepulzovala viera. Už dávno proste bol nalomený, ako to hovorí tá Židom 12, že jeho kolena boli zomdlené. Prišiel domov a hovorí, som hotový, končím. Proste jeho viera začala úplne stroskotávať a keď prišla takáto situácia, tak úplne to zaprel, úplne povedal a začal robiť úplne fatálne zlé rozhodnutia. Chápeš to, že už len blbosť to je, ale že za misu šošovice, koľko môže stať misa šošovice? Proste 50 centov. Za misu šošovice predal svoju duchovnú identitu. Vzdal sa proste tých fantastických vecí, ktoré Boh pre neho mal. Preto Búbo to požehnanie nemohol dať. A nie, že nemohol dať, on ho nemohol získať, lebo v jeho vnútri bolo všetko nastavené proti požehnaniu. Prvorodenstvo. Chápeš? A v tom je znova tá identita, že ty si syn. Že ty si občan neba. A teraz, ešte zaujímavé, keď tam čítaš ďalej, tak je napísané, že ale vy ste nepristúpili k hmatateľnému vrchu. Vy ste nepristúpili k tomu, že počuješ ten zvuk trúby. Že vy ste nepristúpili k tomu, že vidíte nejaký horiaci vrch. On hovorí, vy ste nepristúpili k tým zmyslovým veciam, pretože tí nečistí ľudia hľadajú tie zmyslové veci. Ale Biblia hovorí, to bola stará zmluva. Ale nová zmluva je o inom prístupe. Je o iných hodnotách. Je o iných duchovných skutočnostiach, ktoré sú pre teba úplne plne k dispozícii.
Amen. A môžeme to prečítať. Ku zvuku trúby, k hlasu slov, čo tí, ktorí počuli, prosili, že by im viacej nebolo hovorené, lebo nemohli uniesť, čo sa im prikazovalo, keby sa len zviera dotklo vrchu, ukameňujú ho alebo prebodnú. A bolo také strašné to, čo videli, že sám Mojžiš povedal, predesený som a trasiem sa. Toto bola stará zmluva. A Božie slovo hovorí, že my sme nepristúpili, ten vrch, to bol Sinaj asi však, že my sme nepristúpili k tomuto Sinaju. My sme nepristúpili k tým hmatateľným veciam. My sme nepristúpili k tej šošovici. Ale my sme pristúpili, a teraz to čítaj, že to je výčet určitých duchovných skutočností a to je tvoj život v duchu. To je tvoj prístup do novej zmluvy. Chápeš, že my máme, Biblia hovorí, že my máme vysvetený nový vchod. A vieš, čo je to úplne pre každého jedného. A teraz predsa, že niekto príde a ti povie, toto, že toto, veď to nefunguje. Ale to není možné. Ak to nefunguje, tak preto, že človek sa zmaterializoval a vypadol z viery. Amen. Proste v jeho srdci je frustrácia, je sklamanie, je zlyhanie, ale on chce požehnanie. Poznáte to, nie? Lebo to sa týka úplne každého. Že každý chce požehnanie, ale to požehnanie začína, vieš, kde je, začína v tvojom srdci. Začína vierou v srdci. Ešte vtedy, keď všetko vyzerá, že nefunguje, je to to, že ty príjmeš Božie slovo a staneš sa súčasťou všetkých tých skvelých vecí, ktoré prináša nová zmluva. Je to úplne pre každého. Aleluja. A teraz počúvaj, my sme pristúpili k Sionu. Čo je Sion? Biblia hovorí, že na Sione zakladám uholný kameň. Ježiš Kristus Nazarecký. A každý, kto bude veriť v náň, nikto, kto bude veriť v náň, nebude zahambený. Každý od Boha príjme tie veci, ktoré potrebuje, pretože tvoj prístup je prístup vierou. To je to, čo Miro hovoril, to je to videnie. Pozri, nemôžem mať videnie ako Ezau a tešiť sa z nádherného požehnania. Nemôžem mať videnie zlorečenstva a proste príjmať požehnanie. Jednoducho nejde to. A vieš, veľakrát, a tento Ezau bol takýto frustrovaný, bol takýto nahnevaný, bol takýto sklamaný, bol takýto otrávený. Ale nemusí to tak byť. A preto Biblia hovorí, že posilní opustené ruky. Vieš, a to nie sú tieto ruky, hej? Môže chodiť do fitka, môže mať také ruky, že... Ale to je tvoj duchovný stav. Že keď je človek vnútorne nalomený, keď úplne už ho nejako váľa, tak Biblia hovorí, že vzpriam tú dráhu. Znova sa obnúv vo viere. Znova len povie, že Boh je dobrý a má to aj pre mňa. Znova vyhoď tú víziu, ktorú ti chce natlačiť nepriateľ do tvojho života, pretože Boh má dobrú víziu pre teba. Čo je to vízia? To je Božie slovo, ktoré zahorí v tvojom srdci. To je to, čo Boh hovorí do tvojho života. A pozri, tvojou úlohou je sa nehať vyšľahať Božím slovom v tomto zmysle a povedať, Oče, aby som ja mal dobrý život, aby som žil, ja príjmam tvoje káznenie, ja sa ti podávam, ja chcem to, čo ty hovoríš, lebo ty hovoríš v tej atmosfére proste Svätého Ducha, v tej sláve, v tej slobode, tam sa ti to vyzrkadlí, tam sa ti to odkryje, tam ti Boh ukáže, ako ťa vidí. A vieš, môže o sebe rozmýšľať ako o človeku, ktorý je len taký dikto, ale ani to není dobré, pretože ty nie si nikto, ty si syn. Dokonca tam je napísané, Miro, čo to je, že k prvorodeným, že my sme pristúpili k zboru prvorodených. A teda Božie slovo hovorí, že Ježiš je prvorodený, ale vieš, čo to znamená, že my všetci sme prvorodení skrze Ježiša Krista. Sme synovia, máme oprávnenie na požehnanie. Máme ten prístup, ktorý zabezpečil Boh každému jednému z nás. A pozri, preto Biblia hovorí len, že len urob to, aby podstatu viery, aby si tú podstatu udržal pevnú až do konca. Aby nevyrástli tie korene. Chápeš, koreň to není ako, že strom na vrchu, keď je, odštikneš, ostriháš, ale koreň ten ide nejako hlboko dole a čím dlhšie ho necháš zakoreňovať sa, tak je to ťažšie nejako vykoreniť. Vieš, stromček, ktorý necháš rok v zemi, tak možno, že vytiahneš rukou, nie? Či nie? A ja možno, hej. Alebo burinu, ktorú necháš len tak. Ale keď sa niečo zakorení, tak nie je to také ľahké. Ale pozri, je to možné. Je možné vykoreniť tie veci. Je možné ich odrezať zo svojho života. A pozri, všetko je to nastavené tak, aby každý tento koreň proste zahatal tvoju vieru. Zahatal to videnie, ktoré Boh o tebe má. Pozri, ja a môj dom, my chceme slúžiť Pánovi. Toto je naša vízia. A všetky tie kroky, ktoré budem robiť preto, aby som mu mohol lepšie slúžiť. Aby som bežal ten beh,
ktorý leží predo mnou. A teraz tam je napísané, že zhoďte každé bremeno, zhoďte každý ľahko obkľučujúci hriech. A teraz, ak si niekedy behal a bežci riešia naozaj ešte aj váhu tenisiek. Teraz som si kúpil nové bežecké tenisky, lebo som sa potreboval nabudiť, že budem znova behávať. Som ich chytil do ruky ako páperie, normálne to nemá žiadnu váhu. Čiže, vieš, váha je pre bežca veľmi dôležitá. Všetko to, čo zaťažuje tvoj život. Každá jedna vec, ktorá proste udusuje vieru, musíš do svojho života úplne vyhodiť preč. Boh je za teba. Boh hovorí tie slová, ktoré majú moc zmeniť tvoj život. Lebo ako sa mení? Biblia hovorí, že meníme sa v tej sláve. Meníme sa v tej slobode. Tým, že príjmame, a traže, čo je to? Lebo tam je napísané, stíhajte posvetenie. Ale toto je posvetenie. Posvetenie to je človek, ktorý verí. Skutočne posvetený človek je, v ktorom pulzuje to videnie života. To videnie požehnania, ktoré Boh pre mňa má. Moje manželstvo bude prospievať. Prečo? Lebo to hovorí Boh. A ešte aj niečo preto urobím. Lebo verím. Lebo Ježiš nás povolal do viery. On je pôvodca a dokonávateľ viery. Amen. Haleluja. Takže k čomu sme pristúpili? Pristúpili sme k Sionu. K nebeskému Jeruzalému. A teraz všetko to, čo tu hovorím, ničoho toho sa nevieš dotknúť. Nič nevieš tak uvidieť, že svojimi očami. Lebo všetko to sa príjma vierou. Amen. A teraz, preto je viera tá najvzácnejšia. To zjavenie, ktoré v sebe máš, že daj mi to, alebo že vymenil by si to, ja ani za 100 000 by som to nevymenil. Pretože viera v srdci mi prinesie aj financie. Ale pozri, ak by si strátil vieru, ak by si strátil ten prístup, slávnostné zhromaždenie, aj my dnes sme súčasťou slávnostného zhromaždenia, súčasťou proste zboru prvorodených, to sme my, zapísaných v nebesiach, k Bohu, ktorý je sudcov všetkých a duchom spravodlivých a zdokonalených. Chápeš, aké sú to nejaké zvláštne, mimoriadne veci, duchovné? K prostredníkovi novej zmluvy Ježišovi a k ukropeniu krvi, ktorá hovorí lepšie než Ábelova. Chápeš to, že duchovné skutočnosti a traže hľate, aby ste neodbili toho, ktorý hovorí. Toto všetko je zosumarizované tým, že on je ten, ktorý hovorí do tvojho života Božie slovo. Pozri, keď je človek chudobný a znie Božie slovo k nemu a hovorí, že ja mám pre teba požehnanie. Že ja som niesol chudobu a že touto chudobou ty si zbohatol. A teraz, že tvojou úlohou je sa s tým plne stotožniť. To je ako jeden z príkladov, to môže byť čokoľvek iné. Ale chápe, že veľakrát človek chce ten výsledok, ale vo vnútri napríklad chceš dobre slúžiť. Ale ak sa vidí, že ty si taký, neviem ako to povedať, ale proste, že úplne to zlé videnie, tak to nebude fungovať. Pretože to podstatné je to, čo sa odohráva v tvojom vnútri. Amen. Haleluja. Takže k tomuto je náš prístup a teraz Biblia hovorí, že a to sa mi páči na tej reakcii, čo som hovoril na úvod, že to, že my sme synovia, jednak znamená to, že my nežijeme v tom strachu. Že ako hovorí Mojžiš, predesený som a trasiem sa. Pozri, synovia, novozmluvní synovia nežijú v tomto strachu. Amen. My nie sme otroci. Pozri, možno, že bol Mojžiš hotový, keď uvidel Ježiša, že pozri, ty žiariš viac, ako som žiaril ja. A ich bolo naozaj dobre. Oni v tej Božej sláve, jednoducho Peter to povedal, a podľa ma nevedel na to zareagovať, tak povedal takú blbo, že spravme 3 stány. Ale možno, že chcel len povedať to, že niekto neskončí. Že niekto pokračuje ďalej, pretože ja chcem žiť v tejto Božej sláve. Chcem chodiť s ním. Chcem počúvať to, čo on hovorí. A chcem byť ním vychovaný do tejto slobody. Chcem byť vychovaný do tejto viery a že počas celého toho behu, počas celého toho života postrážim, aby vo mne nevyrástli tie korene. Vieš, nech je to čokoľvek. Proste človek, ktorý chodí už s tým koreňom, už to proste nejako na ňom vidíš. Že už na jeho tvári nie je tá sláva, ale že na jeho tvári je to, čo bolo na tej Kainovej tvári. Čiže pozri, Boh je dobrý. A teraz, ale ten výsledok som chcel ešte povedať, že a sa mi to páči. Čiže na jednej strane my nežijeme v tom strachu. Nežijeme ako tí otroci. Žijeme v tom Božom, v tej Božej podpore, ale na druhej strane je to napísané v 28. verši, že keď príjmame toto nepohnutelné kráľovstvo, že buďme vďační a slúžme Bohu s úctou a bázňou, lebo náš Boh je ohňom spaľujúcim.
Chápeš, že je to a proste ten list Židom hovorí na mnohých miestach to, že keď tedy toto všetko máme, že my musíme veľmi na to pozorovať, aby sme to náhodou nejako neminuli, čiže hovorí, že aj tak tomu musíš dať tú vážnosť. Nie? Že oni povedali, dobre nám tu je, ale boli celí takí z toho po toto, že im povedal, nejako ich pozdvihol, hovorí, že nebojte sa. Museli ich nejako pozbudiť, lebo tá Božia sláva je aj taká vážna. Amen. Že ono, že nie je to úplne také, že akokoľvek to môžeš poňať, pretože on je otec všetkých duchov. On je svätý Boh. A on nás povolal nás do tých fantastických vecí a preto, pozri, chcem len to povedať, že Boh takýto je. A teraz pozri, sú tam aj také akoby vážne výroky v Židom a nebojte sa, ja vás nechcem nejako strašiť, ale chcem vám ukázať to, že musíš plne využiť to, čo Ježiš pre nás priniesol. Napríklad je tam napísané, už teraz neviem, kde to presne je, a viem, že niektorí to môžu prekrúcať na také vlastné spochybnenie alebo proste niečo podobné, ale je napísané, že nie je možné, aby ľudia, ktorí že okúsili Svätého Ducha, okúsili dobré Božie slovo, proste boli dokonca, že boli osvietení, že boli účastní nebeského daru a dokonca sú tam nejaké, že ochutnali dobré slovo Božie a rôzne moci budúceho veku, že toto sme my, aj napísané, že nie je možné, aby boli obnovení. A teraz čo to znamená? Tam nie je napísané, že oni sa nemôžu obnoviť. Ale že keď človek toto vyhodnotí, že toto je slabé, tak pozri, pravdou je to, že už nič lepšie nevie prísť. A nič človeku nevie lepšie pomôcť. Amen. Ale to slovo nehovorí, že ty sa nemôžeš obnoviť, alebo že, vieš, že niekedy ľudia z toho také odsúdenie zoberú, ale toto slovo hovorí o tom, že tá krv, ktorá prišla, ktorou sme boli posvetení, tak Biblia hovorí, že ona je extrémne vzácna. A na jednom mieste napísané, že ľudia, ktorí povážili, že krv Božieho syna je len taká obecná, len taká obyčajná. Vieš, a to sú tí zmaterializovaní ľudia, ktorí povedia, že to je také nič, to je také slabé. Ale Biblia hovorí, že táto krv je vzácna. Že Svätý Duch prišiel a je s tebou. Že Božie slovo máš. A teraz pozri, čo hovorí Biblia Židom 4? Že Božie slovo je absolútne úspešné. Je účinné. Preniká do rozdelenia. Že je kompetentné, že je schopné, že je energické, že je živé, že je účinné, že je prenikajúce, že všetko vie v tvojom živote spraviť. Je to len o tom, ako sa k tomu slovu ty postavíš. A preto hovorí, že ku každému znelo toto slovo, že ku každému znelo toto evanjelium, ale že mnohí z nich ho nezamiešali vo svojom srdci s vierou. A ty ho musíš zamiešať tak, že z teba vzíde viera. Že ty si človek, v ktorom pulzuje viera. Presvedčenie. Keď sa spýtaš niektorých bratov, ktorí sú podnikatelia a žijú vierou, a ty sa spýtaš, že ako je možné, že sa ti tak darí? A on povie, ja neviem. Čo robíš? Reklamu toto? Že nie, nie. A čo? Božia milosť, spolíham sa na Pána. Ale vieš čo, títo ľudia sú hlboko vnútorne presvedčení a žijú vierou, že im to patrí. Chápeš? Proste on žije s tým, že on je syn, že on je prvorodený. A že on je syn, o ktorého sa otec stará a on nepríjme myšlienky smrti, nedostatku, chudoby, malosti, chatrnosti. On to jednoducho nepríjme. A za tých x rokov kresťanského života tak tým nasiakol, že nič iné si ani nepripustí. Ale počúvaj, toto je tak správne. Toto je tá výchova. Toto sa musí diať každému jednému z nás. A každý z nás niekde rastie. Ale Božie slovo túto prácu musí vykonať v tebe. Biblia hovorí, že všetko je nahé pred ním. Všetko je odkryté pred Božím slovom. Tak ho len vpustí do svojho života a zmiešaj ho s vierou. Lebo pozri, toto robíme každý jeden z nás. Každý jeden z nás riešime to, či vyvýšime to, čo hovorí Božie slovo. A dokonca ešte tam je napísané Židom 4:1, že bojme sa. Nevyznávaj, nepreklínaj, ale čo hovorí Božie slovo, že bojme sa, aby sme neprešli pomimo. Ak znie toto účinné, úspešné Božie slovo, ktoré Boh posiela pre každého jedného, aby si ho neopovrhol, aby si ho neodbil, aby si ho nepustil nejako pomimo. Amen. Aby si ho prijal do svojho života. Aby v tebe nevyrástol koreň horkosti, ale aby v tebe vyrástla viera. Očakávania a presvedčenie toho dobrého. Toho, čo Boh zasľúbil, toho, čo Boh pripravil pre každého jedného z nás. A teraz pozri, Biblia hovorí, že charakteristika novej zmluvy je to,
že je to pre každého. Je to pre každého a je to pre každú jednu oblasť. A teraz Biblia hovorí, niekedy to je možno trošku také, hej, že takedy človek hľadá takú tú nejakú spojku, hej, a aj Miro to spomínal, že niekedy je dobre sa aj možno poradiť alebo popýtať modlitbu, OK, ale aj na tú modlitbu, keď ideš, tak nevieš sa zdať tej zodpovednosti, že aj tak ty musíš veriť. Alebo že zhodníme sa, ale zhoda je to, že zhodneme sa vo viere ty a ja. Čiže čo chcem povedať, Biblia hovorí v Novej zmluve, že ona bude charakteristická tým, že Boh vpíše svoje zákony do tvojho vnútra, do tvojej mysle a že bude to o tom, že už nebude hovoriť brat bratovi, poznaj Pána. Lebo vieš čo, že každý ma bude poznať. Každý bude môcť veriť. Každý bude môcť v svojom srdci vybudovať tú vieru, to presvedčenie, či je to oblasť zdravia, či je to oblasť služby, či je to oblasť financií, či je to oblasť vzťahov, že proste nech je to čokoľvek, tak v Božom slove je odpoveď a Biblia hovorí, že neexistuje iná alternatíva, ako je tá alternatíva viery. Ani to není alternatíva, to je proste cesta. To je to, čo Božie slovo hovorí. Takže Božie slovo je živé a účinné. A teraz, to je ten dobrý stav, presne, vďačnosť, hej, proste tie veci, ktoré vychádzajú, a dokonca je to aj o tom, že keď tie okolnosti ešte nevyzerajú úplne ideálne, že vtedy to musíš ustať a vzdať vďaku Pánovi. A krok od kroku bude rásť tebe to presvedčenie, že je úplne isté toho, že to, čo Boh zasľúbil, je mocný vykonať a bude to presne takto. A potom sa pýta, že prečo? Že čo som až také preto urobil? No nič, len si to prijal, stotožnil si sa s tým a nasleduješ Pána. Nerobíš tie fatálne zlé rozhodnutia, pretože ty by ťa veľa stáli. Nenecháš vyrásť v sebe ten, lebo vieš, s pochybnosťou bojuje každý. Hej, proste diabol chce do človeka dostať to videnie, že pôjdeš od 5 trom. Hej, od 10 k 5, že proste tvoj život pôjde dole a tak ďalej, ale Božie slovo hovorí, že tvoj život pôjde hore. To je videnie viery. A teraz pozri, toto sú tí synovia, ktorí tomuto veria. A teraz ani to nedržíš úplne ty pod svojou rukou, pod svojou kontrolou, lebo z časti Helo Biblia hovorí, že drž to vyznanie. Že keď máš tohto veľkňaza, keď máš, a teraz pozri sa, syn, Boží syn je v liste Židom, akoby tá pozícia, alebo ten titul je spájaný s tým, že on bol oslávený tým, že ešte Boh o ňom povedal, že ty si veľkňaz. Hej, ty si veľkňaz, ktorého postavenie a tá pozícia je neotrasiteľná, že nikto ho nevie v tom vymeniť, že toto proste Boh o ňom povedal. A napríklad toto je tiež skvelá vec, že ty máš veľkňaza. A že tým, že ho máš, tak proste máš prístup, máš jednoducho niekoho, kto sa za teba prihovára, niekoho, kto je stále za teba, niekoho, kto ťa zastupuje v nebi. Hej, a toto sú všetko tie veci, o ktorých hovorili Židom. Halelujá. Ale čo si som sa povedal, mi vypadla myšlienka. Môj syn si. Čiže áno, napríklad je to synovstvo, hej, že aj o Ježišovi napísané, že on sa naučil poslušnosti, čiže Ježiš sa tiež naučil viere. Naučil sa dôverovať Otcovi. Proste prijať jeho slovo. A jednal podľa Božích slov. Takže toto sú synovia a dcery. To sme my, prvorodení. A do svojho srdca púšťame len tie dobré veci. Nepustíme tam žiadne tieto horkosti, nepustíme tam žiadne, nedovolíme vyrásť týmto veciam. A naozaj, že to, čo sa stalo tomu Ezavovi, že nesmieš pohrdnúť tými duchovnými vecami. Nesmieš pohrdnúť Božým slovom. Božie slovo, to je tá najvzácnejšia vec, ktorú vo svojom živote máme. A teraz, keď človek povie, že to je málo. Pozri, ten, ktorý to bol ten stotník, ktorý povedal, že Ježiš, povedz len slovo. Stačí mi jedno slovo a môj sluha bude zdravý. Amen. Halelúja. Dobre. Takže čo je to podstatou? To podstatou je syn, to podstatou je viera a to podstatou je, že my sme účastníkmi Krista, ak počiatok podstaty dodržíme pevne až do konca. Tam sa hovorí aj o nezatvrdenom srdci, že dnes, keby si počul jeho hlas, a počúvaj, toto je tiež jedna kľúčová vec, že jeden kresťan musí proste žiť nejakým takým spôsobom, alebo tak, proste tak porozumieť, alebo tak zachytiť, že Boh hovorí ku mne. A teraz pozri, všetko stojí na tom, že ty musíš vypočuť, čo Boh hovorí do tvojho života. Proste to je tá najväčšia vec, že všemohúci Boh na tejto zemi hovorí k človeku, hovorí k ľuďom, hovorí k tebe a ku mne a
Na tej schopnosti nezatvrdiť srdce, prijať jeho slovo, postaviť sa naň, vykročiť. Že toto je proste úplne kľúčová vec. Čiže, pozri, keď sa aj stane niekedy, a my naozaj nie sme nejakí, že sú niekedy dni, kedy sa ani moc nemodlíme, moc nečítame, ale keby si to dlhodobo nehal, tak naozaj začneš slabnúť. Hej? A človek si to vie uvedomiť a veľmi rýchlo sa vie vrátiť k Pánovi, vieš sa vrátiť do Božieho slova, povieš, Bože, som smedný, hladný. Ani nepríde s výčitkou, že 2 dní som sa nemodlil. No a čo? Tak dobre, nemodlil si sa, ale prichádzaš, aby si ho znova uctieval. Prichádzaš znova, aby si sa s ním stretol, aby sa ťa znova dotkol, aby Božie slovo znova začalo vibrovať nejako v tebe, aby ťa rozrušilo v takom dobrom slova zmysle, aby znova viera bola proste taká aktívna. Chápeme, hej? Haleluja. Takže nepusť tieto veci a tak ako som ešte vravel na začiatku v tej 2. Korintianom 3, že Svätý Duch proste prišiel a že charakteristika novej zmluvy, ja by som to takto zhrnul, že je to viera, že my sme ľudia viery, že je to synovstvo a zároveň je to spolupráca so Svätým Duchom. Lebo spolupráca so Svätým Duchom znamená to, že sa spoliehaš na Neho o mnoho viacej, ako sa spoliehaš na seba, na svoje schopnosti. A Biblia hovorí, že tá nová zmluva je charakteristická tým, že on nás učinil schopnými služobníkmi novej zmluvy. My sme služobníkmi, my sme diakonmi Svätého Ducha. A pozri, to je tiež vec, že Svätého Ducha tiež nevidíš. Tiež nie je taký že nevieš sa ho nejako takto dotknúť, ale je pravdou, že môžeš ho poznávať, že môžeš sa naučiť na neho spoliehať, že môžeš prijať od neho to vedenie, že môžeš prijať tú inšpiráciu, že on sa ťa znova vie dotknúť. A pozri, výsledkom toho, už som to asi aj spomínal, že jednak tá služba je to, že on slúži tebe a on ťa oslobodzuje. Hej, že syn, ktorý príjma tú zmenu, ten dotyk, tú identitu, tak z teba sa stáva taký... A tam je to napísané, že majú túto nádej, používame veľkú smelosť. Čiže smelý služobník, ktorý vie, kto je. Ktorý vie, že Svätý Duch je na ňom, že on ho pomazal. A že ty nie si schopný kvôli sebe. Chápeš, niekedy ako keby služobník sa tak spolieha, a to není dobré, hej, keď sa spoliehaš veľmi na svoje schopnosti. Pozri, na výrečnosť, alebo na nejaké prirodzené talenty, veci a tak ďalej. Pozri, my sme boli povolaní sa spoliehať na tú intervenciu Svätého Ducha. Že keď budeš hovoriť, že Boh sa ľudí dotkne napríklad. A nemusí to byť dokonalé. Nemusíš proste úplne perfektne robiť tie veci, aj keď samozrejme, že chceme robiť veci dobre, hej. Ale chápeš, čo chcem povedať? Že aj toto je to, čo sa učíme dôverovať Svätému Duchu, že on tú slávu zjavuje skrze nás. Že on je ten, ktorý ťa učinil schopným služobníkom novej zmluvy. Nie litery, ale Svätého Ducha, lebo toto to oživuje. On je ten, ktorý oživuje tie veci. Ale predovšetkým on oživuje teba. On oživuje tvoje vnútro. On oživuje tvoje vízie. Amen. On je ten, ktorý hovorí, ako to bude. A teraz pozri, že kde máš inú istotu? Napríklad v biznise. Či vieš, že to bude tak, alebo tak. Či prídu zákazky, alebo neprídu. A to je dobré, neostáva ti nič iné, len veriť. Ale pozri, všetci kresťania na celom svete to robia takto. Popri tomu robíš tie dobré veci, robíš to v nejakej miere, robíš to v nejakej schopnosti, tak ako vieš, ešte sa aj to nejako učíš, ale aj tak gro je postavené na tom, že ty veríš. Lebo si syn. Podľa ma to je kľúčová vec. Hej? Čiže synovia sa učia chodiť vierou, my sa učíme aj slúžiť takto, že spoliehať sa na Svätého Ducha, že on sa dotkne ľudí a používame veľkú smelosť. Hej, toto je krásne. Hej, že my nie sme takí, vieš, takí utiahnutí, takí otroci, ale takí synovia. Halelúja. Dobre. Čiže čo hovorí Božie slovo? Že musíme pozorovať tým viacej, aby sme neprešli pomimo. Halelúja. Halelúja, halelúja. Kero dolorio, sendrej. Halelúja. Myslím, že som to vypovedal tak nejako, ako som to mal. Takže v podstate ja takto završím tú sériu o synovstve,
Je v tom viera, je v tom Svätý Duch. Pozri, Biblia hovorí, že môže byť plný Svätého Ducha a môže byť plný viery. Amen. Takíto boli ľudia. A to je dobrý stav. A Ezau v tomto takto nejako zlyhal, ale pozri, nezober z toho to, že sa to nedá obnoviť. Hej, to znova chcem nejako zdôrazniť, že to nie je pravda. O tom toto slovo nehovorí. Každý sa môže obnoviť. Amen. Ale pozri, tá zmena začína nie v tých okolnostiach, ale vieš, kde začína? Začína v tvojom srdci. Nedá sa to nejako poprehadzovať. Takže tak. Aleluja. Pozri, a potom aj v tej službe my vieme sa hýbať a vieme byť v tom naozaj smelí, vieme vykročiť. A páči sa mi, ako Pavol v Kološanom ešte hovorí, poslednú myšlienku poviem, že hovorí, že, a Majo to aj tiež spomínal, že a v tom je tá smrť, hej, ale ja si myslím, že bez tej Božej slávy to ani nevieš tak spraviť. Hej, a tam to potom Ježiš vyučoval, že on hovorí, že ja som služobníkom evanjelia, a pár veršov na to potom hovorí, že ja som služobníkom cirkvi. A pozri, toto je úplne kľúčové, že a Pavol bol ten univerzál, podľa mňa, v ktorom boli obidva tie rozmery a podľa mňa to je správne. Že my nie sme len služobníkmi cirkvi, ale my musíme byť služobníkmi evanjelia. Na toto nás Boh pomazal, preto prišiel Svätý Duch. A keď niekedy robíme, a keď kážeme, a keď sú tie gospely, alebo aj na ulici, tak vždycky si poviem, možno niečo podobné, ako povedal Ježiš, keď sa dostal, neviem, či to bolo v Getsemanskej záhrade, hovorí, že moja duša je rozrušená a potom ale niekde tak skonštatuje, že ale veď kvôli tomuto som prišiel. A počúvaj, to je presne to, že hoď niekedy je to aj o tom, že máš možnosť toho trošku nejaký tlak, ale musí si povedať, veď práve kvôli tomuto ma Ježiš pomazal. Práve kvôli tomuto sme, aby ľudia, ktorí pána nepoznajú, aby oni sa s ním stretli. Aby tak, ako sa tá sláva zjavovala v Ježišovej tvári, tak aby sa ona zjavila v tvojom živote, cez nás. Aby ľudia mohli byť dotknutí Bohom. Aby my sme sa odvážili a boli smelí ľuďom povedať o Kristovi. A aby si v tom všetkom veril, že keď ty hovoríš, a to je opäť niečo, čo môžeš prijať do svojho života ako víziu, že keď ty hovoríš, ľudia počúvajú. Keď ty hovoríš, Svätý Duch sa ľudí dotýka v srdci. Lebo my ich nevieme zachrániť. Amen. My nekážeme sami seba, ale kážeme Ježiša Krista ukrižovaného. Haleluja. Dobre, bratia a sestry, takže služobník, povedz, som služobníkom evanjelia a som služobníkom cirkvi. Podávam sa pánovi. Zomieram sám sebe. Žijem vierou. Som vedený Svätým Duchom. A spolieham sa na Neho. Nie som nečistý ako Ezau. Som duchovný človek. Pre mňa je vzácne. Božie slovo, Svätý Duch, prvorodenstvo, moja identita, synovstvo, nepohrdám tým. A keď budem veriť, uvidím Božiu slávu, uvidím výsledky, uvidím požehnanie, pretože Boh ma chce požehnať. Pretože On žehná môj život. Amen. Haleluja. Dobre, môžeme sa postaviť. Haleluja.